Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu by som vám chcela ukázať taký môj krásny jesenný deň, pretože sa nám už blíži jeseň a som sa teda vybrala na šípky a na hloch. Jeseň je moje najobľúbenejšie ročné obdobie, kedy si naozaj vychutnávam aj tú farebnú jeseň, aj tú upršanú jeseň. No a teraz sa schyluje k bodu, kedy som chcela ísť pre tie najkrajšie červené šípky, ktoré som zbadala, no a zrazu tento pavúk. Takže som si povedala, že nie, radšej nie, ožaliem tie krásne červené šípky. A pri tejto situácii som si spomenula na mindfulness, čiže som bola vtedy vďačná, že som bola naozaj v prítomnosti a videla som toho pavúka. Nie, že by som mala fóbiu, ale nemusím ho mať na svojej nohe, zase taká kamarátka s nimi nie som. Do komentu mi môžete napísať vaše obľúbené ročné obdobie a čo radi robíte počas tohto obdobia. Ahojte!